Milí žiaci, milí hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na našom celoškolskom projekte základnej školy v Kriváni, ktorý má názov Z rozprávky do rozprávky. Hambe kukane kvekos, sia hambe kukane kvekos, sia hambe kukane kvekos, sia hambe kukane kvekos, sia hamba, hamba, sia hamba, wo, sia hambe kukane kvekos, sia hamba, hamba, sia hamba, wo, sia hambe kukane kvekos. We are marching in the lion, we are marching in the lion.
marching in the light of God. We are marching, we are marching, oh, we are marching in the light of God. We are marching, we are marching, oh, we are marching in the light of God. Som sa poriadne, ale vydržala som. Dnes som išla s vami na polovačku. Nedošli sme ani poriadne k lesu, otočila si koňa a uháňala si späť k zámku. Spomenula som si na svoje nové šaty, ktoré mi dnes mali do koši. Chcela som si ich vyskúšať, aby som sa pýtača páčila. Nemyslíš na nič iné, len na parádu. Si svojvoľná hlavatá. A krásna. A jeden z pýtačov ťa nebude chcieť, keď pozná tvoju povahu. A čo si myslíte, že ja si z tých trpákov niekoho vyberiem? Jeden je nevážnejší ako druhý. Nevieš, čo vravíš, nešťastné dieťa. Tvoja pýcha ťa zahubí. Najúdatne junáci sa tu zišli a ty, napríklad král Richard. Ten vínový súdok, čo máš popradu pupok. Král Svetopluk. Dlhý a vysoký, máš matlavé nohy. Do strmov naráža, tak spriame nechodí. Vojvoda Strepatí. Bledý ako múka, smrť mu z očí kuká. Rytier Roland, čo nemá na chvíli páru. A ten je červený ako rak varený. Princ Vladimír je satoš. Ale tučný a malý, že sa na hociakých schodoch hneď zvalí. Princ Kazimír obstál v polovačke. Taký je skrivený ako chodníky horské. Prestaň už výsmechom, nikdy nie je dobrý. No král zo susednej krajiny. Jaj, náš víťaz turnaja. No, bol naozaj statočný. Ale žiaľ, už včera som sa nezdržala a pri odovzdávaní vencov som mu meno Drozdia brata dala. Nejaký sa netáš. Takáto bola princezna, viac pyšná ako ľúbezná. Môj spev sa mi páči, kde si sa naučil tú pieseň? Prepáčte, ľudia vo vašom kráľovstve na to naučili. To je opovážlivosť! I hneď a zaraz ho potrestajte! Ja prosím, zľutujte sa. Nepros, odmením ťa za tvoju pieseň, dostaneš moju dceru princezu. Špirikajú vrabce od samého rána. Švír, švírkam, že Marka taká vychystaná. Švír, švírkam, že Marka taká vychystaná. A Marienka na to zo srdca sa smeje. Rozprávky pozerať do školy ideme. Rozprávky pozerať do školy ideme. A vôbec robila, čo mu na očiach videla. Mama, smenný som aj hladný som. Až jedného dňa mu z nenazdajky povedala. Dávaj, vrabček, už je čas. Čas? No konečne ideme jesť. Ja sa už nevládam ani vliecť. Ale kdeže? Nie. Myslela som čas, aby si von nezavyletel. Von? A ako von? Do sveta. Si už veru veľký a musí sa naučiť sám o seba postarať. A na čo sa vám starať? Ja mám teba a ty mi teraz odkrojíš chleba. No dobre, idem teda. Aj tak som sa už doma nudil. Dovidenia, vrabček môj, a dávaj si na seba pozor v tom svete nás. Jaj, ale som vyhľadol klasom taký, krmko, hladný som. Dobrý deň, vrabček, nezabudol si na niečo. Na nič som nezabudol. Som hladný, tak chcem s runom. Co? Klásu sa už viac vrabčiakom
nerozprával a tak letel ďalej, trošku mu škvrkalo a škvrkalo. K prázdnemu krožku sa i smet pridal. Vrabčiak letí ponad krajinu, obzerá sa, kde by sa napil. Zasadne ku kvietu zvonček. Jej, zvonček, určite na sebe kvapku vody, čo mi smedu hasí. Zvonček, som smedný, daj mi piť. Ľahko ti uhasí smet, ten či si ideš pekne vypýtať. Pekne ti hovorím, som smedný, chcem piť. Ja ti rozumiem, ale nepočujem žiadne čarovné slovíčko. Abrakadabraka, daj mi piť. No to je správanie, necháš ma zajímať o smedu, idem ja domov, mamka ma isto napojí a nasíti. Slovíčka si ani vo svete nenašiel. Len sa pekne otoč, ako si, a ešte krajšie zalietaj. Tak sa vrabec opäť vydal do sveta. Smedný a hladný, do cesty mu prišiel hlas. Daj. Dobrý deň, Kláso. Lietam po svete a som celkom vyhľadol. Prosím, daj mi jedno zo svojich zrniek. Nech sa páči, vrabčiaku. Pekne si poprosil, ja ťa pohost. Ďakujem, Kláso. Vrabťak sa najedol a posunený letel ďalej. Čoskoro ho však zastihol smet. Dobrý deň, milý zvonček. Rád by som ťa poprosil o kvapku vody, čo mi smedu hasí. Zvonček sa potešil, že môže vrabčiakovi pomôcť, dal mu kvapku vody a pekne sa spoluročil. Letel vrabčiak ďalej. V kráľovstve ružovom žili kráľ s kráľovnou, obklopený vôňou ruží, ich srdce po niečom túži. Konečne prišlo šťastie veľké, v náručí držia dievčatko nežné. Povedz, kráľ, ako nazve našu dcerenku? Má krásne ružové líčka. Dáme jej meno Ruženka. Radca! Klasika môj. Choď a zavolaj dobré sudičky, nech vyveštia Ruženke šťastnú budúcnosť. Želám ti lásku a krásu. Ja ti, Ruženka, želám bohatstvo a šťastie. Stojte! Vypočujte si moje želanie, Ruženka. Keď budeš mať 15 rokov, pichneš sa pretenom a zaspíš na veky. Nemôžem odvolať želanie mojej zlej sestry, no môžem ho však zmieriť. Nezaspíš na veky. Budeš spať 100 rokov. Keď sa zobudíš, nájdeš šťastie a lásku. Radca! Žáš si král môj. Daj odstrániť z celého kráľovstva všetky pretiná, kolovrátky a krosná. Bežal Aký je dnes krásny deň, moje milé ružičky. Viete, že mám dnes narodeniny? Chystá sa veľká oslava. Dobrý deň, starka. Čo to robíte? Pradiem, dievčička, pradiem. Môžem to skúsiť aj ja? Pravdaže, dievčička, pravdaže. nad zámkom vládnu strašné kliatby. Rúže a trojne obrázky hrady. Zatíchli nádvoria, komnaty, sály. Ľudia sa k radu priblížiť váhali. 100 rokov nevidno človeka, no princ sa už blíži zďaleka. Jaj, syn môj, to je hrad. Povráva sa, že pred 100 rokmi zlá vila zakliala krásnu princeznu. Ten príbeh som už počul. Starenka je naozaj pravdivý. Veruje, Ruženku môže vyslobodiť len princ dobrým srdcom. Neboj sa, Ruženka, ja ťa vyslobodím. Ďakujem ti, princ, že si vyslobodil našu dcéru aj nás všetkých. Radosť a šťastie sa do zámku vrátilo, všetko zlé sa na dobre obrátilo. Princ
Zvuk kliatbu zrušil, rád veselú svadbu strojil. Na veži zvonil zvonec, už je tej rozprávke koniec. To je príbeh kotúra, ktorý sa stal legendou. Rokmi som si vyslúžil viacero mien. Diablo Gatko, kopatý zvodca, čupakabra. No čo vám poviem, bol som zlá cica. Dobre väčšinu. Kotúr v čižmách! To je jeho meno. Tí úspešní sme chytili jeho troch pomocníkov. Len oni vedia, kde sa ukrýva, ale nehovoria. Kocúr ich prinúti hovoriť. Musím vás varovať, sú to najhoršie a najdivokejšie stvorenia, aké ste kedy stretol. Ak vám pomôžu nájsť tajný ukryt našeptávača, udelím im slobodu. Som kocúr čižmák. Nebojím sa ničoho. Niekto naviedol správnym smerom. Niekto ako ja. A budem ti hovoriť perla, lebo si jedinečná. A tebe Gonzalo pre tvoju silu a odvahu. A ty budeš syn Timoteo Montenegro III. Lebo je niekedy ty to všetko, čo potrebuješ. A teraz poďte, lebo sa máte čo naučiť. Od kocúra v čižmách! Takže dnes vám porozprávam rozprávku. Cítite to? Cítite tú vôňu? Vanilka, čokoláda, že by vaše mamky niečo dobre piekli? Nie, tento raz to nie sú mamky. Tá vôňa je šedina okolo. Aká je len príjemná. To musí byť. Voňavé kráľovstvo. Za horami, za dolami v krajine, kde zámok stal, žili všetci navoňaný šašo. Kuchár vajkrát, čo tam vonia najkrásnejšie predsa
princezna, voňavá je, sladúčka je, ako česká proskyňa. Teraz vonia ešte krajšie, ženicha si vyhliadla, princa Janka, na ktorého krásne sa dnes usmieva. A čo Janko ten nespúšťa z princezničky veľký zrak, zdá sa, že tu vznikla láska, voňavá je verúka. Nemýlila som sa, akurát, že som ešte nepočula o rozprávke, ktorá by sa začínala láskou. Niekto prichádza, to je kráľovský posol, zvedavá, čo kráľov nesie. Chcela vám nádherný voňavý deň, vaša kráľovská voňavosť. Aj tebe. Čo si nám priniesol? List od princa Janka, prosí o okamžitú odpoveď. Vážený pán kráľ voňavý, pri našom poslednom stretnutí som stratil hlavu. A vaša dcéra, urodzená voňavá Jelka, mi ukradla srdce. Také čosi, stratiť hlavu, nechá si ukradnúť srdce. Teda neukradla mi ho doslovne, to sa iba tak hovorí. Ja som sa do vašej urodzenej Jelky zaľúbil a preto vás chcem požiadať o jej ruku. Tak to je tu teda. No čo, dcéra moja, čo na to hovoríš? Princ Janko sa chce s tebou oženiť. Aká bude tvoja odpoveď? Moja odpoveď je áno. Rada sa vydám za Janka. Je taký pekný a múdry a dokonca aj úprimný. Posol, odkáž princovi, že mu dám ruku mojej dcery. Svada bude Vylečiel strach. Veľký, ohavný, strašný. Chudák posol. Už sa tešil, že je doma a že si ho myslí. Predstavoval si teplú polievku a svoju mäkku. Smieltil tu. Čo si zač? Som kráľovský posol. To sa mi hodí. Odkáž svojmu kráľovi, že ja, dračica začica, hľadám ženíka. Tam sa vydávaš. Ale... Žiadne ale. S nimi dokiaľ nenájdete, budete sedieť a vy sa mňa budete starať. Ale pozor, nesmiem byť ani chvíľku hladná. Ináč sa pustím do ľudí a prvého zožením teba. Princ Janko, v kráľovstve sa usedila dračica, ženícha jedlo. Ak vraj bude hladná, pustí sa do ľudí. Nesmieme váhať, choď a povedz všetkým, ktorí majú pravé ruky, aby sa pustili do vady. A keď to urobíš, presleď celú krajinu a nájdi tej potvore ženícha. Verím, že to dokážeš. Chudák posol. Ani si neoddychol, iba si prezul čižmy a opäť sa pustil do sveta. Napíšem veľký list a ty odnesieš. A potom si môžeš sám oddychnúť. Svoju krajinu zachrániť. Ožení sa so Zlaticou. Posol urobil, ako mu princ prikázal. Vzal od Janka list a opäť sa pustil do sveta. Do kráľovstva dorazil unavený na svet. Dobrý deň, urodzená voňavá Jelka. Nesiem list od princa Janka. Od princa Janka istotne mi píše, ako ma veľmi ľúbi. No toto? Taká drzosť? Nejaká dračica si len tak príde a vezme môjho princa? Tak to teda nie. Idem ho pohľadať. A hneď. Jelka, naozaj to Jelka ďalší drák? Janko, som taká šťastná, že ťa vidím. A ja, ale čo tu urobíš? Keď ťa dračica uvidí, nazlosti sa. Na zlosti, nie na zlosti, milý môj Janko. Poď so mnou, nenechám ťa žiadnej dračici. Pozri, mám pre ňu lepšieho ženíka. Aha, to je môj kamarát Hugo. Janko, ženík môj, kde si? Tu som Zlatka, Bindivo. Ahoj, Zlatica, ja som Jelka. Pustíš Janka domov? Tak čo, Hugo, súhlasí s takouto výmenou? Ja neviem. Čo je s tebou? Vari sa ti Zlatica nepáči. Páči. To vyriešime. Pozri, Zlatica. Ty máš moju prostrednú pomielku. Stačí sa ňou podrieť tuto na krku a tuto pod krídlami a budeš krásne voňavá. Pravda, to je na svoj.
V neurčitej krajine žila jedna milá, dobrá a starostlivá maminka 3 detí. Som milá, dobrá a starostlivá maminka. Sme 3 deti. Áno, tie 3 deti ste práve videli. Maminka to s nimi vôbec nemala ľahké. Som maminka a vôbec to nemám ľahké. Tak si predstavte najmladšie dieťa. Som najmladšie dieťa. Dostal k narodinám PlayStation a už nejaký čas nevedel nájsť ovládač. Vraj zmizlo. Prostredné dieťa. Som prostredné dieťa. Dostal k narodiny na novú iPhone 6 a už nejaký čas mal prasknutý displej. No určite sa nevypadol z tašky a hodil sa o skalu. Najstarší. Som najstaršie dieťa. Dostal tablet a už nejaký čas nevedel nájsť nabíjačku. Viete si to predstaviť, keby aspoň chceli chodiť do školy? Mami, musím ísť do školy aj zajtra? Zasa musím vstávať. Mami, kde mám tašku? Keď v škole sú také krátke prestávky. A ja sa nestínem ani najesť. Hodiny sú nekonečne dlhé. Mami, nemôžem sa radšej hrať? Mami, nemôžem radšej iba jesť? Stále musíme robiť úlohy. Na domácu úlohu si napíšte tieto príklady. 500 plus 100, 282 krát 500, 300 deleno 100. Mne sa už nechce. Tak vy stanete na veľmi peknom mieste, kde stála kopa dreva. Ja zostanem tu. Postavím si domček z dreva a nič sa mi nestane. Ahoj. Prostredne si postavil dom drevený a uložil sa na spánok. O polnoci niekto zaklopal na dvere. Dieťatko, pust ma dnu. Nepustím, aby si vedel, ja sa ťa nebojím, ale mohej? Tak zahúkam a zafúkam, že ti zbúram dom. A tak sa aj stalo. Na druhý deň prišiel najstarší skontrolovať súrodenca a čo nevidí. Kopa dreva a rozhádzané veci. Naľakalo sa, utekalo preč. Bežalo a robia si domáce úlohy. Áno, všetky úlohy majú dokonca aj vydelili aj so skúškou. A čo sa stalo s vlkom? Vlk z toho čaju dostal žalúdočné problémy a stal sa z neho vlk vegetarián. Som vlk vegetarián. Zrkadielko, povedz mi, kto je najkrajší na zemi? Predsa ty, kráľovna. Ty si najkrajšia na zemi. Kráľovna bola šťastná, ale roky plynuli a Snehulienka rástla do výšky a krásy a o 17 rokov jej zrkadlo dalo inú odpoveď. Zrkadielko, povedz mi, kto je najkrajší na zemi? Utri, nevidím. No predsa Snehulienka je najkrajšia na zemi. Čože, ako si to dovolíš povedať? Prestaň, čo si zabudla, že ak ma rozbiješ, stratíš svoju čarovnú moc? Kráľovna nezniesla krutú pravdu a preto začala rozmýšľať, ako sa zbaviť nevlastnej dcery Snehulienky. Až nakoniec prišla na skvelý nápad. Horár, poď sem. Poslala Horára zabiť Snehulienku. Ale Horár vnútri svojho srdca nesúhlasil s týmto plánom, pretože mal Snehulienku rád. No musel poslúchnuť kráľovnu, pretože sa obával krutého trestu, ktorý ho čakal. Avšak dostal skvelý nápad. Horár zabil srnku a doniesol srdce zvieraťa kráľovnej, aby si myslela, že je to srdce Snehulienky. Tá riekla. Dobrá práca, ha, ha, ha. Snehulienka putovala po rôznych cestách, keď utekala z kráľovstva. Až kým nenašla chalúbku. Zaklopala, ale nikto neotváral. Tak vstúpila dnu. Kto tu len býva? Na stole bola pripravená večera. Bola taká hladná, že schrumala celú večeru. Bola tam posilka, kde si Snehulienka lahla. Keď tu zrazu... Hej ho, ideme domov. Kýbli. Kto sa nám vlámal do domu? Kýbli, psst. Zmizla večera, hihi. Kto to len mohol byť? A ty si kto? Snehulienka im vyrozprávala celý príbeh
Trpaslíci si ju obľúbili a dovolili jej zostať v ich domčeku. Ahoj, dievčička, pán Boh pomáhaj. Pán Boh uslíš. Vidím, že máš veľa práce. Môže si podotýknuť, ponúknete jablčko. Ďakujem, Stanka, práve som naň mala chuť. Ha, yes. Zrazu Snehulienka ako poťatá padla na zemi. O chvíľu prišli trpaslíci. Ó nie, čo sa stalo? Trpaslíci v šoku začali trúchliť a hneď ju začali pripravovať do hrobu. Keď sa zrazu objavil princ, našiel hrob a trpaslíkov ako smutili. Princ nechcel uveriť, že Snehulienka je mŕtva. Aká krásna, ale mŕtva. Rýchlo zavolal zdravoťákov. Vyťukal 155, ale linka bola nedostupná. Zabudol, že je v lese. Ale risk je zisk. Princ vytiahol najdrahší, najlepší a značkový čerešňový lesk a nadrel si peň. Zvonil zvonček a spravil je koniec. Poviem ti peknú Rozprávku me, kde bol, tam bolo me, voľa kde, len bolo me, bola jedna hôrka me, v tej hôrke, lúčka me, na účke domček me, a v domčeku prebývala, koza me, celá bola. Lúčka, milá mama kozička me, Táto koza mala 3 utešené. koziatka me, Každý deň odchádza mama koza na pašu a za každým prikazuje svojim koziatkám. Deti moje, buďte tu dobré, pekne sa tu hrajte a nikoho me nepúšťajte. Mohol by prísť zlý vlk a zožral by vás. Otvorte len mne, keď vám zaspievam túto pesničku. tri chutné mäkké koziatka. A taká jednoduchá pesnička. Ale som ja múdry, bystrý, krásny a strašne hladný. Počkal ešte trochu, pokým mama koza zájde až do hory, potom sa chytro rozbehol k dverám domčeka a spustil. Kozliatočka maličké, otvorte, že mamičke, nesiem vám na rožkoch vodičku, vo vemeni sienko a v papuli mliečko. Vlk bol húby, pesničku celú domotal a ešte ju k tomu zaspieval hrubým hlasom. Lenže kozliatka už boli naozaj múdre. Ako počuli vokovo podpletenú pesničku, jeho hrubý hlas, začali sa smiať a zavolali. Vlksime, a my to nepustíme, me. Naša mamička má tiežšie hrdlo, me. A ty si akýsi hlúpy, keď si myslíš, že ťa pustíme dnu, me. A Boh celý napajený počul, ako sa k píške vesel na ňom smiali. Piškusky, krpaté, rohaté, premúdené. Ten smiech vám nedarujem. Ja, že som hlúpy. Ja, krásny, bystrý. V 21. storočia zákonom chránený a strašne hladný. A že mám hrubší hlas, vyrieši Kovar! Povedal, Netáraj, nevyminúca! Podáhľam sa, musím s kukosliatkám. Dobre. tak či tak, Kováčovi sa nechcelo pod bokové zuby. Položil teda vlka na nákovu, chytil kladivo do ruky a Búh z jednej, Búh z druhej strany choval tenké hrdlo. Nestihol vlčík ani poďakovať a už letí k domčeku. Zastane vlk po druhý raz pred dvermi domčeka a teraz už pozorne zaspieva.
počúvajú, aký je to zase hlas, aká je to pesnička a veru sa nechajú oklamať. Mamka sa nám vrátila, Dobrodky nám nesie, Mliečka a vodičku, Len capka múdra rýchlo skočila do pece a tichúčko tam čakala. Joj, to bolo 4 chutré, mäkké kozliatka. Keby som teraz pil. No, keď miluješ, niečo rieš. A Vlkovi? Nikdy viac neotvorí. Anna, Vrbe, rozhojdal sa, konec, že je našej rozprávočke konec. Tam bolo, žil v jednom malebnom kráľovstve pyšný kráľ. Jedného dňa však pre jeho pýchu došla v kráľovstve všetká soľ a tak kráľ musel využiť kontakty až s Afganistanom. Lenže ako sa to na colnici medzi Afganistanom a malebným kráľovstvom stáva, zásielka sa omylom vymenila za práškový cukor. A v kráľovstve si cukrili a cukrili a cukrili. Kráľ tiež cukril a cukril. Čo sme dole chceli? Aha, máme to! Tata! A ty si kto? Ale veď ja som tvoja dcéra, princezná Krasohnila. Á, iste, Krasohnila. Čo sme dole chceli? Aha, mám to! Krasohnivu treba vydať, zavolajú. Ale veď ja som celý čas tu. Á, Krasohnila, a ty si kedy došla? Ale veď ja som celý čas tu, otec. Iste. Počúvaj ma, syn môj. Musím ti odovzdať vážne posolstvo. V živote každého mladého muža príde chvíľa, kedy musí svoje mužstvo zobrať do vlastných rúk. Mužstvo? Ale veď ja som princezná Krasohnila. Krasohnila? No hurá, že sa ti uráčilo prísť. Čakám tu na teba už 2 hodiny. Čo sme dole chceli? Vydať! Ha, správne, vydať. Zložil som 12 neskutočne dobrých rock'n'roll pesničiek. Na jednej biere poetina aj 7 trpaslíkov. Neverím. Dobre robíš, moja, lebo som ich zložil 13. 13 tu dáme ako bonusový track. Čo sme dole chceli? Aha, mám to. Počúvaj ma, žena moja dobrá. Tá naša dcéra Krasohnila mi už robí vážne starosti. Chuderka moja, prostá ako táko. Tupá, herpes cez polpapule, vlasy štrbavé a krapavé a ubie smrť. Pomaličku. Ale nepripálil ako minulé lapa jeden. Ale ja som princ a to kuriatko si mi zase nepriniesol. Ale tata, to čo je môj nápadník. Ale veď ja viem. Tak dosť, som princ Pokoj a prišiel som vás požiadať o ruku princeznej. Vymluvuje sa. Tu je ruka princeznej. A tak žili spolu šťastne, až kým nepomreli. Ale nie, synček. Hora je veľká. Zašli by ste lepšie a zatárate sa. Akože vás v takej hore nájdeme? Nebojte sa, mamička, budeme sa len krajíčka držať. Prosím, mamka, pustite nás. No už teda choďte. Dávajte si na seba pozor a príďte skoro. Majte sa. Veď tam ľudia nebývajú. Sadníme si radšej sem na podstienku, prenocujeme a ráno pôjdeme domov. Marienka, ja som strašne hladný. A ja už by som vari aj túto stenu hrízla. Ťaj, to je dobrota, nože Janko, okús. Zameď dvor, uprať chalupu. Janko, poď sa mnou. Sem, dieťa moje. Ale si ešte chudý. No nevadí, zjem ťa aj takého. Mariena, na nos dreva, no skôr pec. Dneska bude treba Janko
Jankovi horúca postielka, nožičky chrum, ručičky chrum, košička červená. Domov navarím vám haluš. A detičky od radosti, že sú doma, zavisili vačky na kozi. Audio Jungle.